vás, ktorí ste prišli na dnešné podujatie. A samozrejme, poslame prejde na dnešného nášho hostia, pána doktora Viliama Mikuláša. Lásky k ľudstvu. Takže tešíme sa už teraz na srdečný vás ešte na všetky. A určite mi dobro ďakujem vám slovo o pánovi doktorovi, aby musel sám hovoriť. Sám sa chválim, aby to mali všetky tie funkcie, ktoré mám. Takže, doktor Viliam Dobiaš pracuje ako záchranár a okrem toho je prezidentom Slovenského červeného kríža, že títo mladí ľudia zrejme prišli ako pozbudiť svojho šéfa. Je vedúcim centra pre výuku urgentnej medicíny Lekárskej fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Je vedúcim katedry urgentnej medicíny Slovenskej zdravotníckej univerzity. Je hlavným rozhodcom medzinárodnej súťaže Rally Ladies. Je členom redakčnej rady internetového periodika Diapraktika.sk, konzultantom úradu pre dohľadnú zdravotnú starostlivosťou a tiež je súdnym znalcom Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Takže tu funkcii je neskutočne veľa na jedného človeka. Až to na také povolanie lekára, na ktorú som hovorila, že je ich viac ako to, že keď robíte tie, že či nie ste tam iba ako, nie že niekto pochála, že také robíte meno tej základnej služby, ale keď počúvam ten zoznam, tak ma napadne, že si ľudia môžu myslieť, že ten človek nemôže robiť nič poriadne. Je to pravda, dá sa robiť aj veľa vecí a poriadne. Takže, tak toto sú také tie oficiálne veci. Ešte čo si k jeho písaniu. V oblasti písania nie je Viliam Dobiaš žiadnym začiatočníkom, lebo počas svojej činnosti vydal už 5 vysokoškolských lekárskych učebníc. Máme dnes z nich aj v našej knižnici, táto orientá zdravotná starostlivosť, no, to by ste si dívali, píšete, a tiež prednemocničná orientá starostlivosť. A tia, tá posledná kniha Priebo, o ktorej dnes sa budeme rozprávať, volali ste záchranku, tá je bohužiaľ požičaná až tak, ja som nečítala iba také úryvky, lebo je stále rezervovaná. Takže verím, že je to dobré čítanie. To som si už zabezpečila. Kto budete mať zároveň, ak ste si nevšimli, toto kolegyňa predáva túto knihu príbehom, stojí 5 eur. 5 eur je vlastnejšia ako v sieti obchodov kamenných. Do budúcnosti pán doktor plánuje ešte vyberie aj ďalšiu učebnicu. Tu som sa dočítala o nás, je to pravda? Áno. Áno. Ktorá by sa mala týkať prvej pomoci. Za svoju 20-ročnú prax absolvoval mnoho výjazdov a spolu s kolegami zažil veselé aj smutné nekončiace prípady. Podelili sa o neho svojej knihe s názvom Volali ste záchranku. Knihe nie je o sumáru rôznych príbehov, ale tiež o osvete. Mimoriadnou pridanou hodnotou knihy sú totiž rady a odporúčania formulované na konci každej kapitoly. Na prezentácii v knižnici bude dnes Humanická, sa budete mať možnosť knihu si zakúpiť, čo by som hovorila, a tiež na konci je pán doktor pripravený na autogramy, čiže si budete môcť dať podpísať tie knihy. Tak to je všetko, teda všetko nie, všetko, čo ja viem. A teraz to nechám vám svoju slovo na pôvod, ktorý vám bude odpovedať, sa páči. Ďakujem. Na vysvetlenie, že to, čo som hovoril od odborných tém do beletrie, keď sa začal pred nejakými 5-7 rokmi vysielať ten seriál Záchranné služby 112, tak kameramani chodili s nami a natáčali všetkých pacientov, ale potom televízia robila výber a taký tí starí, chorí, opustení, smutní, ktorí tvoria väčšinu pacientov v záchrannej službe, tí z toho boli vystrihnutí, lebo preto boli zaujímavé len krváky, bitky,
noci a tak ľudia, ako mal som pocit, že majú skreslenú predstavu o záchrannej službe a nejak som cítil nutkanie sa to pokúsiť napraviť, aby ľudia videli, že teda nielen opilci a bezdomovci sú na plnú prácu záchrannej služby, ale že sú to aj ktorí ľudia, to bol jeden dôvod. Druhý dôvod, ktorý ma dokopal k tomu, aby som to začal spisovať, v bežných príručkách prvej pomoci sa píše, ako pomáhať pri popálenine, zlomenine, krvácaní, ale už menej sa hovorí o tom, že ako si môžu ľudia pomôcť, keď je vysoký tlak, alebo neuróza, alebo nejaká stresová reakcia. Takže preto do tých príbehov by na záver som sa snažil dať nejaké stručné rady, ako by si ľudia mohli pomôcť ešte predtým, než príde záchranná služba. A to boli v podstate také dva dôvody, ktoré ma napísanie tej knižky viedli. No, vyzerá, tak ohlasy sú dobré a teší ma to, že som prispel možno trošku z problematiky alebo z prostredia, ktoré nie je až tak známe. Ohlasy mám všelijaké, aj lekári, ktorí na urgentných príjmoch v nemocniciach na nás občas zazerajú, keď dovezeme nejakého pacienta, majú pocit, že majú veľa roboty a my sme im ďalšiu robotu doviezli, tak mi povedali, že po prečítaní tej knižky sa teraz už ináč pozerajú, keď im záchranka doveze pacienta, že už nebudú takí nervózni a nafúčaní na nás, ale budú sa pozerať s porozumením, lebo v tom teréne to nie je ľahké, takže to sú reakcie odbornej verejnosti. A laická verejnosť kolujú také nejaké hlášky na internete, že pozor, nezačnite čítať večer, lebo sa nevyspíte. Ale to už je teraz ako samoreklama. No, asi najlepšie by bolo, keď ste sa pýtali, čo vám zaujíma. Samozrejme, nemusí to byť len z knižky, môže to byť čokoľvek o Červenom kríži, o prvej pomoci, o tom, ako funguje záchranka. Takže dajte nejakú otvorenú otázku. Čo vám inšpirovalo? No, než ma stihlo inšpirovať niečo, tak som bol prevelený na záchrannú službu. Bolo to v roku 76, ja som bol 2,5 roka po promocii a vtedy v Bratislave, Bratislavskú záchrannú službu pričlenili administratívne pod kliniku anesteziológie v nemocnici na Kramároch, kde som robil, a s tou záchrannou službou prišlo asi 5 takých, ja som mal vtedy 26 rokov, takže pre nás starších doktorov, ktorí boli okolo 50-ky, a docent vedúci kliniky, keď mu pričlenili tú záchrannú službu, tak nadobudol pocit, že z tých doktorov na záchranke musí vychovať anesteziologov, takže im povedal, že začnú chodiť na sály a budú sa učiť uspávať. A aby mal dosť slúžiť na záchrannej službe, tak pár mladým doktorom, ktorí sa nevedeli a nemohli brániť, povedal, že zajtra ide slúžiť na záchranke. Takže nikto sa ma nepýtal, ja som sa kedy o tretej po obede dozvedel, že na druhý deň o 7 začínam službu na záchranke. Čo teda bolo dosť odvážne, ale vzhľadom na 2,5 roka skúsenosti s akutnými pacientami na anestéze som niečo vedel a vďaka záchranárom, ktorí tam na tej záchranke robili už dlhší čas a poznali tú problematiku a dokázali ma navigovať a pomôcť mi, tak som to prežil aj ja a niektorí pacienti. A napriek tomu, že to bolo vyslovené administratívne rozhodnutie, tak sa mi to počas prvej služby zapáčilo tak, že o tom, že keď som nemusel, tak som chodieval slúžiť na záchranku, popri tom som robil v nemocnici ako anesteziolog a v roku 98 ma už život v nemocnici prestal baviť úplne, to boli problémy, ktoré v našom zdravotníctve trvajú ešte stále, tak som utiekol z
záchrannej služby a od 98. roku robím na plný úväzok. Takže niekedy sa vytvorí láska, aj keď je to dopredu dohodené, alebo nestihol som si to vybrať sám, a tak láska nás, či rande nás opäť, čo to hovorí, tak vyšlo. Aspoň dúfam, teda z mojej strany áno, ale občas, keď ma stretnú nejakí pacienti, u ktorých som bol ja pred 5 rokmi, ja už ich samozrejme väčšinou nepamätám, ale keď sa mi prihovorí a tvária sa blúdne, tak to berem tak, ako ja som im pomohol. Podľa čoho ste vyberali vy, že ktoré výmery tam dáte? Či to bola podľa rôznych diagnostík alebo nejaké také, čo boli? Ja asi nejaké 2-3 roky som nosil tú knižku v hlave s tým, že niekedy by som to napísal a keď boli nejaké zaujímavé prípady alebo pacient alebo príbuzní povedali nejakú zaujímavú hlášku, smiešnú, smutnú, niekedy aj hlúbu, tak som si to zapisoval, lebo to sú také vety, ktoré, neviem, možno nejaký nositeľ Nobelovej ceny za literatúru by to dokázal vymyslieť, ale život vymyslí o mnoho lepšie veci, ako dokážu vymyslieť ľudia, tak som si to zapisoval a potom, keď už nastal ten čas, že tvorivý pretlak vo mne začal kypieť, som si sadol, začal písať a som si to rozdelil, že aby v tej knižke bolo každej tej diagnózy, ku ktorých záchranná služba chodí, to znamená s vysokým tlakom, infarkty, úrazy, otravy, psychiatrické ochorenia a tak ďalej. Takže aby som podchytil 80-90% z tých diagnóz, ku ktorým sa chodí, a potom ku každej tej diagnóze som už priradil nejakých pacientov, ktorých som si pamätal, že všetci tie príbehy alebo tie pacienti, ktorí sú tam popísaní, sú reálni a živí. Je to písané tak, aby sa nespoznali alebo aby sa nedali identifikovať, ale tam jediný príbeh tam nie je vymyslený, všetko to sa skutočne stalo. A sú tam príbehy z mojich začiatkov z rokov 76 až 80 a sú tam jeden príbeh tam je, ktorý som dopisoval dva dny pred odozdaním do tlače, takže úplne čerstvé aj historické veci. Robím na záchranku od 76. roku, od 98. len záchranku, narobím v nemocnici. A ten seriál český, pozrel som si 1,3 dielu a na zvyšok som nemal nervy, lebo ako nehovorím, že na záchranke nie sú aj alkoholici, nehovorím, že na záchranke ľudia netestujú sex, ale nehovorím, že nie sú potenciálne samovráhovia medzi niektorými vodičmi na záchranke, ale určite to nie je väčšinové. Ale to, čo som videl v tom dohromady možno 1,5 diely, ako sa tam súloží, opíja, ako vodič húka z majakmi uprostred obytného bloku vo dvore, kde mu nikto nebráni v jazde, ako ide v plnej rýchlosti na hlavnú cestu pod kamión a podobné veci, tak to je absolútna hrôza. A proste prestal to pozerať, lebo ja nemal som nervy na to. A aj teraz, ako slúžil som 6 rokov aj leteckú záchranu, a neexistuje, aby sa pilot išiel s pacientom letieť okľukov, len aby sa pozrel, že ja neviem, z domu, aký frajer parkuje pred barákom a podobne. A ako, keby to bolo ako komédia, alebo tak pochopím. Len hrozné na tom je to, že ľudia zavolajú záchranku a čakajú, že príde
že niekde prídeme za 5 minút, niekde za 15 minút. A ľudia, ktorí si pozrú tento seriál, tak keď prídeme za 12 minút, lebo ja neviem, je Poladovica alebo taká zátka, že sa nedá prejsť, tak si budú myslieť, že sme prišli za 12 minút, nie preto, že nejaké zlé podmienky na ceste, ale preto, že ja som ešte potreboval došpasovať s kolegyňou na centrálnom príjme, alebo čo. Ja to, toto nerobím renomé záchrannej službe. Ako neverím, že sa niekedy, že sú v záchranke ľudia, ktorí zdržiavajú výjazd kvôli nejakým súkromným potrebám. Ako je to sledované počítačmi. Keď dostaneme adresu, tak sa zaznamenáva čas počítači, ktorý ten operátor nedokáže zmeniť. Takisto keď vyrážame, keď sadneme do sanitky a pohneme sa, tak cez GPS systém sme sledovaní a operátori vidia, že sme sa pohli a ten čas sa zaznamenáva, že toto všetko je sledované, takže hovorím, také nejaké súkromné zdržiavania neexistujú. Takisto v tých dopravných nehôd na to, ako sa jazdí, že niekedy ideme fakt agresívne, keď sa pomáhame nejakému pacientovi, tak vychádza priemerne jedna nejaká drobná nehoda na zhruba 80 tisíc kilometrov. Čiže keď si zoberete, že ja neviem, bežný súkromník na jazdy na aute možno, ja neviem, 10 tisíc kilometrov za rok. Hej, takže jedna nehoda na 80 tisíc kilometrov si myslím, že nie je až tak veľa, čiže tí vodiče jazdia opatrne. Takisto smrteľný nejaký úraz naposledy bol pred rokom a predtým pred nejakými troma rokmi a na to, že je 270 posádok non-stop v službe na Slovensku, ktoré za rok ošetria pol milióna pacientov, aj tých výjazdov na Slovensku je 500 tisíc, čo spraví záchranná služba. Takže ten seriál Sanitka, to je atraktívny, ale ako možno poctiví ľudí na záchranke to trochu aj uráža, ale to by sa dalo prehodnúť, ale tým pacientom to nemusí robiť dobre, lebo môžu za nejakými našimi aktivitami vidieť niečo úplne iné. Nehovoriac o tom, že nám otvára predstavým nožikom rúdnik na ulici, tak to sa fakt ako nerobí a ja som v podstate invazivista, pretože anesteziológia je činnosť, kde zavádzame do rôznych častí tela, rôzne rúdky, hadičky. Hej, to pacient, keď leží na áru a nemá zvukeť hadičiek v tele, ktoré tam nemajú čo robiť, tak sme není spokojní, takže mne nerobí problém byť agresívny pri liečbe, ale tie veci, čo ukazovali tam, tak to nemá zrealizovať absolútne spoločne. O mnoho lepšie boli tie americké seriály, ako Emergency, kde to bolo verné, s tou výhradou, že 80% pacientov na urgentnom príjme v nemocnici sú v podstate úplne bežné veci, aj bolavé brucha, bolavé chrbty, bolavé hlavy, zvýšené tlaky a možno 10% sú nejaké akože pikošky, niečo veľmi akčné a v tých amerických seriáloch tam je 90% príbehov veľmi akčných, a 10% je tých normálnych, takže je to také akože koncentrát, som povedal, sirup z Emergency, ale to, čo tam znázorňujú aj tie vzťahy personálu, pacientom a rodinám a tak, to je verné. Takže táto sanitka je úplne mimo reality, aj čo do príbehov, aj čo do tých osobných vzťahov pozadí. Pozeral si, kto to sledoval,